Príjemný štvrtkový večer. Dobrý večer, pozrite si prehľad udalostí dnešného dňa. Ešte 2 mesiace budú môcť poslanci beztrestne jazdiť opití. Študenti falšujú indexy aj preto, aby získali víza. Meky Žbírka chce znovu oživiť modus aj s Marikou Gombitovou. S americkou firmou Pepsi sa už 2 roky súdi Slovák Mikuláš Kantor. Tvrdí, že on bol prvý, kto vymyslel modrú, červenú či zelenú kolu a dal si ich zaregistrovať. Pepsi tak mala bez jeho súhlasu distribuovať jeho nápady. Modrú, ale aj červenú kolu americký potravinársky gigant predáva po celom svete. U nás sa podľa pána Kantora dopustila firma chyby, lebo farebnú kolu vymyslel pred nimi on. Farebné kolové nápoje ako také myšlienka vznikla zo Slovenska, vznikla odo mňa a bola zrealizovaná. Súd s americkou Pepsi trvá už takmer 2 roky. Pán Kantor má kolu chránenú úžitkovým vzorom, čo je spôsob najnižšej ochrany duševného vlastníctva. Na príslušnom úrade musí vzor obhájiť, Pepsi totiž navrhla jeho výmaz. Pán Kantor podal proti tomu rozklad. Teraz sa k rozkladu má vyjadriť spoločnosť Pepsi Cola, má na to termín do 22. marca a potom v celej veci rozhodne predsedníctvo úradu. Odborník na duševné vlastníctvo vidí problém hlavne v spôsobe ochrany farebnej koly. Úžitkový vzor totiž neznamená hneď patent. Je to len rýchla a lacná ochrana nápadu, ktorá sa medzinárodne neuznáva všade. Úrad priemyselného vlastníctva neskúma pri užitkových vzoroch ich novosť ani ich priemyselnú využiteľnosť a v podstate zapisuje všetko, čo sa podá ako prihláška. Americká spoločnosť je vo vyjadreniach zatiaľ zdržanlivá. Situáciu nechceme komentovať dovtedy, kým sa celý prípad neuzavrie. Trváme na predchádzajúcom súdnom rozhodnutí v prospech Pepsi. Pán Kantor si svoje práva uplatňuje len na území Slovenska a Česka. Svoj úžitkový vzor si zaregistroval v roku 2001. Farebná americká kola prišla prvýkrát na náš trh v roku 2002. Janka s Ivanom, pekný večer a dovidenia. Dovidenia.